OK, takže čaute, moje meno je Piro Tuturutu, vítam vás pri ďalšom videu a tentokrát tu máme takto krabicu cca 4 kg a mám tam pyrotechniku, čo mi zostala z tohto Silvestra. Myslím, že sa môžeme ísť pozrieť, čo mi zostalo. Tak a toto keď takto otvoríme, tu máme pyrotechniku, ja si to idem vybrať a potom sa vám ozvem. Dobre, takže vybalil som si to a môžeme sa ísť pozrieť, čo mi zostalo. Takto nejaké pekelné buchacie guličky od Klásku, potom nejaké veľké buchacie guličky od Klásku, potom takto 3x buchacie guličky 50 kusové od Pyroka, potom takto cca tak 7 kusov tu mám týchto koberčekov 75 ránových od Klásku, tak potom takto raketka ohnivý déšť, takto raketomet kompakt 25 rán, potom takto lumpik kompakt 9 rán, takto 100 kusový koberec, teda 100 kusový 100-ránový koberec, potom takto dosť pískacích raketiek, asi tak 3 balenia pískacích, potom nejaké žabáky, takto cracklingové pilulky nejaké, crazy bally, takto fontánky, detské rozpustilé, aj od Pyroka, tuto nejaké čmeliaky, tuto väčšie čmeliaky, dva väčšie rotačky, nejaké rotačky menšie, buchacie porovázky, dračí dech fontána, fontána dračí fontány, jedna barevná fontána a takto vosa zabijak fontána, potom takto nejakých 15 kusov minibombov, potom nejaké bomby, dumbum middle nejakých 5, potom takto labomby 4 mini dumbumy a takto nejaké Viper 1, takže tak. A potom takto tu máme ešte v krabici, dosť takto petárd, mám tu nejaké megače od Pyroka, potom takto piráty od Pyroka, potom zo sírov od Klásku, tých tu mám asi 200, tak nejak a potom keď ideme úplne dole, takže mám tu strašne veľa mám týchto pikáčov, je ich tam dole strašne veľa a potom takto aj týchto mám dosť veľa, mini double black petard, takže tak, to sú dvojití pikáči, takže sú strašne veľa. Tak ja som si to už zase zbalil, takto vidíte dole mám všetko, takto je to strašne veľa. Zajtra vydám súťaž, bude súťaž na 3 miesta, takže pozor na to, 3 miesta budú, takže dosť na vás miniem na poštovné a tak, ale tak nevadí, čo by som pre vás neurobil, 1000 odberov, fú super. A ešte sa vás chcem opýtať, takto otvorím okno a bang. Sneží. Vidíte, máme tu sneh, takže sa pýtam aj vás, či u vás sneží alebo nejak tak, či máte tam napadané snehu alebo tak. Takže ďakujem za podporu a všetko dobré v novom roku a majte sa.